Haleluja, nebeský Otče, ďakujem ti v mene Pána Iša Krista, že aj dnes ťa môžeme chváliť, uctievať, vyvyšovať, tvoje sveté meno Ježíš. Ďakujem ti, Páne, že aj dnes sa môžeme zaoberať tvojim slovom, že aj dnes sa môžeme posilniť vo viere, že aj dnes sa môžeme nasytiť tým chlebom z neba, ktorý nám dávaš, Páne. Ďakujeme ti, Duchu Svetý, že aj dnes si tu s nami, aby si nás vyučoval. Ďakujeme ti, že tvoje pomazanie nás vyučuje všetkému, čo potrebujeme pre každodenný život, pre život v zbožnosti, Ďakujeme ti za tvoju pomoc, Duchu Svety. Ďakujeme ti, že ty nás vovádzaš do všetkej pravdy, do všetkej reality Božieho kráľovstva. Haleluja. Tak sa modlím, pane, aby aj dnešný deň si nás učil životu viery, aby sme boli vyučovaní od teba. Halilúja. Ďakujeme ti, pane, že môžeme žiť, pane, v atmosfére neba, v atmosfére spravodlivosti, čistoty, lebo tvoja krv nás očistila od každého hriechu, od každej neprávosti, pane. A ďakujeme ti, že tento pocit spravodlivosti, túto atmosféru čistoty môžeme držať vo svojom svedomí, vo svojom vnútri. Ďakujeme ti, že nemusíme žiť pod žiadnym odsúdením. Ďakujeme ti, že nemusíme žiť v strachu, v ustarostenosti, ale že môžeme vo viere vyťaziť, premáhať všetku silu nepriateľa, všetky okolnosti, tlaky života. Ďakujeme ti za tento väčný výťazný život, ktorý je v nás skrze znovuzrodenie. Ďakujeme ti za tento Boží život, nadprirodzený život v mene Pánejša Krista. Amen, amen. Takže, bratia a sestry, vitajte na dnešnej bohoslužbe. Všetkých vás vítam. Takýmto online spôsobom zatiaľ pokračujeme a aj dnes sa budeme zaoberať Božím Slovom. A dnešnou témou, alebo tak poviem, dnes by som chcel hovoriť o tom, ako premôcť pochybnosti, uh, uh, aká je to stratégia, ktorú diabol používa skrze pochybnosti, čo sú to pochybnosti, ako môžeme premôcť pochybnosti a ako môžeme žiť výťazný život viery. Mnoho hovoríme posledné dva roky, ako stále zdôrazňujeme vieru, ale posledné dva roky veľmi mnoho hovoríme o viere. A ako sme už viackrát povedali, veríme, že to je Svätý Duch, ktorý nás pripravil a pripravoval už rok predtým na, na, na túto krízu ktorej už rok čelíme. A rok predtým sme veľa hovorili o viere. A vieme, že toto je aj dôraz Božieho slova, Nového zákona. Vieme, že ak Ježiš niekedy káza, káral učeníkov pre niečo, bolo to pre neveru. A veľa vyučovania strávil tým, že hovoril s nimi o viere. A my mnohokrát venujeme sa z rôznych aspektov, napríklad čo je to viera, ako funguje, ako budovať vieru, ako žiť vo viere. A dnes chcem hovoriť o jednom aspekte a totiž o pochybnostiach a o tom, ako premost pochybnosti, lebo písmo nám ukazuje, že sú to dve rozdielne veci. Dá sa totiž budovať silný život viery a to neznamená, že človek nebude čeliť pochybnostiam a preto nestačí len budovať silný život viery, ale je dôležité rozumieť tomu, ako pochybnosti fungujú a ako s nimi jednať, ako ich premôcť, takže toto bude dnešná téma. Čiže na jednej strane posilneme život viery, ale na druhej strane musíme vedieť jednať s pochybnosťami. Niekto povie, keby mal človek silnú vieru, tak nebude, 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 žiť v pochybnostiach, nebude pochybovať. Ale nie je to tak, nie je to tak lebo, lebo písmo hovorí, na viacerých mesiach, uvidíme, že keby sme verili, a keby sme nepochybovali, hej, uh, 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 zoberme príklad uh, Petra. Petr, uh, Peter, uh, vtedy tú noc, keď, keď uh, boli veľké vlny, bola obrovská búrka a, a loď sa začala potápať a Ježiš prichádzal uh, po vlnách, uh, chodil uh, po mori, oni sa neprúbali, že je to prízrak a potom hovorí, že páňak si to ty povedz, aby som k tebe išiel. A na základe toho slova, ktoré vyšlo z Ježišových úst, na základe Božieho slova, Peter na základe Ježišovho príkladu hej, a na základe toho slova, ktoré Ježiš povedal, Peter začal chodiť po vode a to je úplne nadprirodzená vec. Hej. To je úplne zázračná vec, bežne sa po vode nechodí však. A Peter začal chodiť po vode a dokonca, nie tak, ako som si niekedy myslel a som o tom hovorieval, že, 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 keď bolo pekne, že išiel po vode a že keď nastala búrka, začal pochybovať. Písmo hovorí ešte predtým, že bola obrovská búrka. Čiže on v tej búrke plný viery začal chodiť po vode. Čiže moja otázka je, mal Peter vieru? Jednoznačne. Hej. Bez viery by nevkročil do tej búrky, bez viery by nenasledoval Božie slovo. On tú vieru mal, ale potom písmo hovorí, to je Matúš, 14. kapitola, 30. verš, že a vidiac, hej, keď uvidel tie vlny, keď pocítil ten vietor, čiže videnie, cítenie, okolnosti, keď videl ten vietor, tak je napísané, že vtedy sa prelakol a začal sa topiť. Hej. Vtedy vstúpila pochybnosť do jeho srdca. Ako vieme, že išlo pochybnosť? No vieme tak, lebo Ježíš, keď potom sa topil, Ježiš ho pozdvihol a spoločne e, vošli do loďky, do lode, tak Ježiš povedal, že, že prečo si pochyboval, že prečo si bol taký maloverný a prečo si pochyboval. Hej? On nepovedal, že nemal si vieru, aj to maloverný neznamená, že jeho viera bola malá, lebo to nie je malá viera, hej, keď kráčaš po vodách, ale to slovo sa dá preložiť aj tak, že krátko trvajúca viera, že, že, malý časový úsek trvala a prečo, prečo, on prepol, lebo prepol do pochybnosti. Čiže na tomto celom príklade chcem len to ukázať, že Peter mal vieru. Hej. To neznamená, že, že, že človek, keď má vieru, nebude pochybovať. Pochybnosť, nech človek vybuduje akúkoľvek silnú vieru vo svojom živote, pochybnosti prídu, ale my sa musíme naučiť ich poraziť a s nimi jednať. A to je dnešný cieľ, dnešný zámer. Čiže to je prvá vec, ktorú sme sa naučili, že sú to dve rozdielne veci. Hej, život vo viere, i keď to veľmi súvisí, sú to spojené nádoby, ale sú to dve rozdielne veci. Prepojené, ale rozdielne. Život vo viere a útok pochybnosti, pochybovanie. A Ježiš dal tomu diagnózu v 31. verši a povedal, že prečo si pochyboval. Takže išlo, išlo o pochybnosť. E, ako som povedal, my už dlhý čas, aby som povedal od začiatku e, našich zborov, e, sme sa zapojili do toho, čo svet nazýva hnutie viery alebo hnutie slova a viery a budujeme, budujeme vieru. Hej, a Vôbec nie je jedno, akého hnutia je človek súčasťou, vôbec nie je jedno, aký zbor človek e, navštevuje, aké kresťanské knihy číta, akých služobníkov počúva, a vôbec nie je jedno, s kým sa človek priateľí, v akom prostredí vyrasta. Lebo toto ovplyvňuje silne našu vieru. Hej? E, e, napríklad vieme, že Ježiš, keď prišiel e, do domu Jajrovho, a tam boli tí bedakajúci a plačúci, tak normálne on ich, on ich poslal preč, hej, aby tam nebola atmosféra nevery, plná pochybností, ale aby tam bola atmosféra viery. Hej. To isté urobil Peter, keď prišiel k Dorkas, hej, keď prišiel a, a, tie kresťanky, tie sestry tam plakali a hovorili, jo, aké to bolo dobré dievča, ako čo všetko robila, plná dobrých skutkov a plakali a bedákali, a bolo v tom cítiť e, takú nostalgiu, takú, takú neveru, takú, e, také pochybovanie, tak Peter, Peter, Peter znova ich vyhnal a ostal v miestnosti sám, ešte sa pomodlil a potom jednal v autorite vo viere. E, to isté vidíme napríklad, keď slepca alebo v inom prípade e, hluchého a nemého človeka Ježíš, ale aj slepca, e, zobral za mesto, aby sa modlil, aby nebol v tej atmosfére nevery. A potom mu aj povedal, aby sa nevracal späť do mesta, hej, aby, aby, aby nestratil vieru. Čo len chcem povedať, e, čo sa týka budovania viery a pochybností, e, alebo čel, e, tomu čeliť pochybnostiam, kľúčové aj prostredie, e, v akom žijeme. Aj to neznamená, že sa bojíme stretnúť s neveriacimi ľuďmi alebo s ľuďmi, ktorí nemajú zbudovanú vieru. Nie. Ale to najbližšie najúžšie spoločenstvo potrebuje mať s ľuďmi viery. Tam, kde príjmame vyučovanie, kázanie, duchovnú stravu, duchovný pokrm, má to byť duchovný pokrm viery. Čiže ešte raz, nie je jedno, s kým máš bližšie spoločenstvo, nie je jedno, s kým sa modlieváš, nie je jedno, s kým aké knihy čítaš, nie je jedno, do akého zboru chodíš. Samozrejme, všade budú hovoriť o viere, ale či hovoria o tej biblickej viere, to je, to je dôležité. Takže znova využijem príležitosť a odporúčam, odporúčam knihy od takých autorov ako Kenneth Hagin, John Austin, Kenneth Copeland, proste Laster Samrell, Oral Roberts, Smith Wigglesworth. Proste od hrdinov viery, od ľudí, ktorí sú príkladom viery, ktorí žili vierou. Ale budovanie viery, ako som povedal, je jedna vec. Hej? A dnes budeme hovoriť o pochybnostiach, takže ako s nimi jednať. Prečítam niekoľko veršov. Budem čítať z Jakuba z prvej kapitoly, 5. až 8. verš. Ak sa niekomu z vás nedostáva múdrosť, nech si ju prosí od Boha, ktorý prosto a ochotne dáva všetkým. Haleluja. Boh je taký, ktorý prosto a ochotne dáva všetkým, ktorí ho prosia. A dostane sa mu jej. Boh dáva. Ochotne dáva. Boha nemusíme prehovárať. On, on proste je dávajúci Boh. Ako ak žiadame, berieme. Ale nech prosí s vierou. Ale Jakub nehovorí len nech prosí s vierou, ale pokračuje, nech prosí s vierou bez akéhokoľvek pochybovania. Je dôležité odstrániť akúkoľvek pochybnosť, bez akéhokoľvek pochybovania, lebo kto pochybuje, podoba sa morskej vlne, ktorú vietor unáša a zmieta. Lebo nech si taký človek nemyslí, že dostane niečo od pána. Muž to rozpoltený a vo všetkom počinaní nestáli. Čiže človek, ktorý pochybuje, je ako morská vlna, v ktorej nie je žiadna stabilita, ktorú ten vietor uchvacuje a proste ťahajú tým smerom, akým vietor fúka. Nie je v tom žiadna stabilita, nie je v tom žiadna odolnosť, istota, presvedčenie. Je to človek rozpoltený, a výsledok je taký, že je vo všetkom svojom počínaní nestály. Je to duševne rozpoltený človek, nestály vo svojom počínaní. Prečo? Pre pochybnosti. E, a nech si taký človek nemyslí, že niečo dostane od pána. E, le, radšej by som to preložil, lebo to slovo lambano v grečne dá sa preložiť aj, lebo nech si taký človek nemyslí, že niečo príjme od pána. Hej? Lebo problém není s dostávaním. Hej? E, my už sme dokonca dostali veci v Kristovi Ježišovi. My ich už máme, poviem na našom účte, v Kristovi ale my ich potrebujeme prijať do našho života vierou. Hej? Čiže, lebo toto, keď tu je napísané, že nech si nemyslí, že niečo dostane od pána, to je také, ako že človek musí mať vieru, lebo keď nemá vieru, Boh mu to proste nedá. Ale ako sme čítali, Boh proste a ochotne dáva. A dokonca Boh už nám dal všetko Ježišovi Kristovi. My to už máme, ale je problém z našej strany niekedy to prijať, ak nie je zbudovaná viera, alebo nie je biblické porozumenie viere. Takže lepšie by som to tak prečítal že nech si taký človek nemyslí, že niečo príjme od pána. A tu aj vidíme, že niekedy môže dôjsť do bodu, že človek aj má vieru, aj buduje vieru. Hej? E, napríklad buduje vieru v dávanie a v zákon sejbia žatvy. Buduje vieru v uzdravenie alebo v uzdravovanie nemocných. Buduje vieru v Božie zaopatrenie, buduje vieru v sílu Božieho slova, v sílu evanielia. Proste človek buduje vieru, to je jedna vec, a napriek tomu nemusí prijať od pána. A tu je odpoveď, prečo človek nepríjme, napriek tomu, že buduje vieru, žije v atmosfére viery, lebo pochybnosti. Hej. Čiže je to kľúčová otázka, porozumieť nielen viere, ale aj tomu, ako fungujú pochybnosti. A ešte prečítam jeden verš, ku ktorým k tomuto z Jakuba, k tomuto sa budeme ešte vrácať neustále. Je to klasický verš. Marek 11. kapitola 23. aj 22. prečítam. Ježiš im však povedal, majte vieru Božiu. Veru vám hovorím. Keby niekto povedal tomuto vrchu, zdvihni sa a zval sa do mora a nepochyboval by v srdci. Ale veril by, že sa deje čo hovorí, stane sa mu. Stane sa mu podľa jeho viery. Takže ak by veril a nepochyboval by vo svojom srdci. Hej. Zdôrazňujem, nepochyboval by vo svojom srdci. K tomu sa ešte vrátime. Takže toto je niekoľko veršov. ešte prečame s Rímanom 4. kapitolu Abrahamovi potom neskôr. Ehm. Ale teraz poďme sa odraziť, keď hovoríme o pochybnostiach. Treba si uvedomiť, že pochybnosť je jedna z kľúčových taktík, ktoré, ktoré, ktoré diabol používa už od počiatku. Hej. Diabol chce spochybniť pochybnosti. Hej. Diabol chce spochybniť, čo chce spochybniť? Chce spochybniť v prvom rade Božie slovo. Hej. Od začiatku to vidíme v, v, v raji. Či naozaj riekol Boh, Eva vedela a ja tam vedel, že Boh niečo povedal, vypovedal, hej. A sa tam začal, či naozaj riekol Boh. Dobre ste to pochopili, správne ste to pochopili, tak to bolo povedané. Nemilíte sa v tom fakt, takto to myslel, takto to povedal. Naozaj riekol Boh, je, je, je to tak, e, nemôže to byť inak, hej. E, a potom... Keď toto ešte nezabralo, tak začal spochybňovať boží charakter, začal spochybovať Boha samotného, začal spochybňovať božú lásku, Božu dobrotu, Božu vernosť voči ľuďom. Tým, že spochybuje božie slovo, spochybuje diabol božú vernosť. Ale začal spochybňovať aj božú dobrotu, božú lásku, tým, že povedal, lebo Boh vám to nechce dať, preto vám zakázali jesť zo stromu poznania dobro a zleho, lebo vie, že v ten deň, keď budete z neho jesť, budete ako bohovia. Vy v podstate nezomriete, ale budete ako bohovia. Uh, ale on vám to nechce dať, lebo budete ako on. Takže uh, takto sa podarilo Diablovi uviezť ľudí do pochybnosti, prvých ľudí, že spochybnil, spochybnil Boží charakter. Uh, čiže čo diabol spochybňuje? Spochybňuje Božie slovo, spochybňuje Boží charakter, kto je Boh, aký je Boh a spochybňuje tvoju identitu. Hej, toto sa dialo, na púšti, keď Ježiš e, čelil diablovmu pokušeniu a cieľom týchto pokušení na púšti bolo spochybniť Ježiša v jeho identite. Keď si všimnete, všetky pokušenia sa týkali Ježišovej identity. Hej. Vždy to začalo tým, že ak si syn Boží, tak potom urob toto a toto, povedz toto a toto, nech je toto a toto, ak si syn Boží. Hej. Ako keby, že by Ježiš nabehol na tú hru, že by si niečo dokazoval, že, že on, je, on je synom Božím. Proste cieľ bol spochybniť identitu. A toto je tiež, čo sa snaží diabol urobiť v našom živote. Vždy mu ide o to spochybniť našu identitu. Hej. Že sme synovia Boží, že, že sme spravodlivosťou Božou v Kristovi Ježišovi že sme očistení krvou baránkovou, že už všetky hriechy boli odstranené z našho života, že jeho krvavé nás už uzdravili, že máme autoritu nad všetko silou nepriateľa, že sme v nadprirodzenej Božej ochrane, že Boh sa o nás nadprirodzene stará a podobné veci, kto sme ako synovia Boží, že sme vedení Duchom Svetým, že už nie je na nás Božie odsúdenie a podobne. Diabol sa snaží spochybniť našu identitu. Hej. Čiže to som len chcel ukázať, že toto bola od počiatku zbraň a dokonca si ju dovolil použiť voči pánovi samotnému, keď žil v tele nazareckého Ježiša tu na zemi sám Boh. A e, tom len chcem ukázať, že v tom je jedna obrovská stratégia a potrebujeme jej porozumieť. Takže, v prvom rade, prvnež si povieme, čo sú pochybnosti, ako pôsobia, Chcem poukázať na to, čo pochybnosti nie sú. Lebo diabol veľmi dobre vie, že my tieto verše poznáme. Že my sme vyučovaní z Božieho slova a veľmi dobre vieme to, že, viete, diabol rád používa Božie slovo. Keď som spomínal aj pokúšanie Ježiša na pušti, tak používal Božie slovo. Hej? E, e, nehovoril len také nejaké veci e, hore-dole, čo ho napadlo, ale citoval Božie slovo. Samozrejme v zlom kontekste a v zlej situácii. Hej. E, aj keď diabol cituje pravdu, aj tak je to klamstvo. To treba tomu rozumieť. E, takže, diabol niekedy ľudí spochybňuje, lebo vie, že je napísané, kto pochybuje, nech si nemyslí, že niečo dostane od pána. Hej. A mnohokrát použije takú stratégiu, že, že ľuďom ukáže, že pochybovali, hoci ešte nepochybovali. No, ja vysvetlím čo, na príklade, čo tým chcem povedať. E, je obrovský rozdiel medzi pokušením a medzi hriechom. Hej. Pochybovanie nie je z viery. Všetko, čo nie je z viery, je hriech. Nedá sa pochybovať vo viere, hej. E, a je rozdiel medzi pokušením a hriechom. A to isté je rozdiel medzi pokušením pochybovať. A medzi tým, keď človek sa poddá tomu pokušeniu, poddá sa pochybovaniu a začne pochybovať. Hej. A mnohokrát diabol ľudí pokúša k pochybovaniu a potom hneď na nich chodí obvinenie, že už si pochyboval, už, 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 teraz, už teraz to nebude pre teba fungovať. Lebo rozumie tomu princípu, o ktorom sme hovorili. Čiže dajme tomu, ja neviem, ideš, ideš sa modliť za niekoho, ťa zavolajú, kto je nemocný, kto je chorý, ideš sa modliť za chorého človeka, alebo my, ktorí slúžime Evangelium, je uzdravujúca kampaň. Hej. Ja som to viackrát zažíval, keď sme robili liečenia, keď sme robili uzdravujúce kampane a vtedy, vtedy, vtedy Pamätám si, že som prijal aj nejaké slova poznania, vedel som, mal som spoločenstvo s pánom, vedel som, že v ten večer Boh vykoná mocné veci. Spoliehal som sa na Božie slovo, ale ako náhle, išiel som do tej miestnosti, kde už boli ľudia, mal som vstúpiť, tak, neže len sem tam nejaká myšlienka, ale úplne jak z gulometu, hej, proste bombardovanie mysle. A to sú tie ohnivé šipy nepriateľa, o ktorým hovorí Efežanom 6. kapitola voči ktorým treba nastaviť štít viery, to sú tie rôzne emócie, myšlienky, dojmy, vnemy, nejaké vidiny, proste, ktoré prinášajú do života človeka pochybnosť a spochybňujú Bože slovo. Čiže išiel som tam do tej miestnosti a, a, a proste Uh, prídu myšlienky typu, že, že nedostatočne si sa modlil, uh, nie si dostatočne pomazaný na to, uh, uh, pozri sa, tam je človek na vozičku. a toto sa nestane a tamto sa nestane a to není možné, že by sa stalo a toto a toto. A v kuse proste pocit za pocitom, myšlienka za myšlienkou a, uh, a zrazu, zrazu, alebo predstav si, ty sa ideš za niekoho modliť, hej, posilníš sa Božím slovom, si plný viery a už si v aute, vystupuješ z auta, vchádzaš do toho domu, kde sa ideš modliť a zrazu to príde, hej, pochybnosť. Prídu, prídu pochybnosti, prídu myšlienky, pocity a ľudia mnohokrát sa tu dajú oklamať a to je prvá vec, ktorú chcem povedať. Ľudia sa dajú ľahko oklamať a diabol povie, už si pochyboval, už to nedostaneš. A, a, človek sa vtedy tu zlakne a, a, a cúvne, Uh, ale čo chcem povedať? Toto je ešte len pokúšanie k pochybovaniu. Toto ešte nie je pochybovanie. Uh, uh, kedy sa pochybovanie stane pochybovaním? Vtedy, keď to začneš hovoriť cez svoje ústa a keď podľa toho konáš. Je to tak, ako viera bez skutkov je mŕtva, takisto aj pochybovanie bez skutkov je mŕtve. Uh, nie, nie je to ešte skutok. Až keď začneš o tom meditovať, snívať, stotožňovať sa s tým, pritakať tomu, začneš to hovoriť cez svoje ústa a hlavne, keď začneš na základe toho jednať, čiže v tom bode, keď ty sadneš do auta späť, odídeš a zavoláš, e, viete, prepačte, nemôžem dnes prísť, nebudem sa modliť, alebo vtedy, keď ja som na tom shromaždení a kažem evanielium, dám výzvu na spasenie, ale poviem, dnes sa nebudeme modliť za chorých, hej, vtedy človek už e, vošiel do do tohto pochybovania a na základe týchto pochybností začal sa topiť, povedzme obrazne, a na základe tých pochybností jednať a nedostal od pána alebo neprijal, čo prijať mohol, či už pre seba alebo pre druhých ľudí. Čiže čo chcem povedať, netreba sa poddať týmto pocitom, týmto myšlienkám, že už si pochyboval. Už si pochyboval. Hej. Mnohokrát toto diabol robí aj v oblasti, ja neviem, sexuálnej čistoty, respektíve nečistoty. Hej. Pokúša ľudí, dá ľuďom rôzne obrazy, rôzne sny, rôzne proste predstavy, myšlienky. Hej. Lebo diabol Uh, má na toto právo. Diabol môže to urobiť, to sú tie ohnivé šipy, ako som povedal, ktoré on vystreluje. A on ti to nedá v tretej osobe, on ti to dá v prvej osobe. Hej. Začneš sa zamýšľať nad niečím, hej, že uh, hej, nejaké hriešné myšlienky uh, prídu v prvej osobe. Že začneš ako ty nad tým rozmýšľať, že sú to tvoje myšlienky. Ale pritom proste sú to diablové myšlienky alebo pochybnosti. A a vtedy ľudia mnohokrát sa cítia takí zahriešnení, pošpinení, ale oni v podstate na základe tých myšlienok nešli hej, a nevykonali hriech, alebo niekto mi raz na to povedal, ale Ježiš povedal, že kto už smilstvo vykoná vo svojom srdci, už ho vykonal. Hej. Ale to neznamená, že keď na to myslel, alebo že, lebo diabol dá myšlienku, ale vždy je na nás, ako kto si povedal, že vtáky môžu lietať nad našou hlavou, ale my nesmieme dovoliť, aby si robili hniezdo na našej hlave. Hej. Čiže tie myšlienky môžu prichádzať, áno, aj myšlienka, keď už človek v srdci sa rozhodne vykonať smilstvo, alebo e, má smilné fantázie, poddáva, poddáva sa tomu, vtedy to vykonal. Ale to, že tá myšlienka príde a on ju odstreli, použije štít viery, použije štít svojej čistoty, tak vtedy, vtedy, vtedy nejde o vykonaný hriech, ale diabol mnohokrát zahriešňuje ľudí takýmito myšlienkami, pocitmi e, a takisto aj spochybňuje od viery. Čiže toto je veľmi dôležité tomuto porozumieť, e, lebo tu mnohí ľudia, hoci, ani, hoci len boli pokúšaní k pochybovaniu, nechali sa oklamať, že už zapochybovali a samozrejme, ja bolím za výklad, už teraz nič nedostaneš od pána, lebo už si pochyboval. Hej. Ty nemáš vieru. Keby si mal vieru... Nebol by si pochyboval, nepremýšľal by si takto, keby si mal vieru. Hej. Mnohokrát sa ľudia obrátia a, a, a diabol ich celkom, no keby si bol Bože dieťa, keby sa naozaj obrátil, nemáš takéto myšlienky, nemáš takéto pocity, hej. E, ale to nie je pravda. Hej. Jedna vec jak som povedal, viera, mať vieru. A druhá vec je, že nech má človek akúkoľvek vieru, pochybnosti vedia prísť a s pochybnosťami treba jednať. Čiže toto je prvá dôležitá vec, na ktorú chcem poukázať, že je rozdiel medzi pokušením, pochybovať a medzi tomu, že sa človek poddá tej pochybnosti a začne s pochybnosťou spolupracovať, začne ju sebe živiť. E, je to tak, že myšlienky, ktoré nekrmíš, zahynú. Myšlienky, ktorým nedovolíš, aby boli zasiaté tie slova v tvojom srdci, tak oni vyhynú. Oni môžu prísť do tvojej mysle, ale nesmú sa zakoreniť v tvojom srdci. Hej. Toto je dôležité, čo tam sme čítali, že kto by pochyboval vo svojom, kto by nepochyboval vo svojom srdci. Pardon. To je dôležité, kto by nepochyboval vo svojom srdci. Uh, myslím, že to výrok Keneta Hegna, ktorý povedal, že uh, Bohu sa dá veriť v srdci aj s pochybnosťami v hlave. A potom pokračuje Kenneth a hovorí, mnohé veľké veci, ktoré sa mi stali, alebo pri ktorých si ma Boh použil, sa stali, keď v hlave sa odohrával obrovský boj, obrovské pochybnosti boli vo mne, ale nejednal som na základe tých pochybností, nepripustil som si tie pochybnosti, proste použil štít viery, to, čo sme hovorili, aby uhasil ve šipy nepriateľa. Či už sú to pocity, vnemy, dojmy, myšlienky. Čiže e, myšlienky nadobúdajú silu až vtedy, keď ich vyslovíme. Pochybnosti nadobúdajú, strach nadobudá silu vtedy, keď sa tým začneme zaoberať a vyslovíme ich. Hej. Čiže e, diabol má právo, alebo môže tie myšlienky vystrelovať, tie pocity do tvojej hlavy, do tvojej duše, do tvojich emócií, má právo zasiahnuť tvoju dušu, ale zmysle, z pocitov, z duše, aby vošli do tvojho srdca. Musíš dať ty súhlas. To znamená, tie myšlienky musíš vysloviť, musíš nad nimi meditovať, rozímať, vysloviť ich, začať o tom snívať. Hej? Čo hovorí Jongičo v tej knihe Štvrtá dimenzia, napríklad keď sme hovorili o Adamovi a Eve, hej, tam čítame, že keď žena videla že, že, ten strom je dobrý. Hej? Ona zrazu videla to ovocie, že budú ako bohovia a začala ju to zrazu priťahovať a zrazu nevedela odolať tomu pokušeniu, lebo ona videla, hej, to je zákon štvrtej dimenzie, to je o snívaní niečo, snívaní vo viere, preto by sme hovorili so všemožnou bdelosťou chráň svoje srdce, lebo z neho pramení tvoj život. Čiže srdce treba chrániť od pochybnosti, čiže oni aj keď prídu do myšlienok, do pocitov, neznamená, že ty nemôžeš veriť. Ty môžeš použiť svoju vieru, veriť a mať výsledky vo viere napriek pochybnostiam v hlave. To bolo to prvé, čo sme pali. To druhé, čo teraz hovoríme, je, že ale s pochybnostiami musíš jednať, aby sa nezakorenili v tvojom srdci, aby neprešli zo srdca, z mysle do srdca, z pocitov do srdca, z duše do srdca. Aby si nebol rozpoltený človek vo svojom srdci. Hej. Uh, uh, prečo? Lebo, lebo uh, vtedy je problém. Hej? Keď nastane tá rozpoltenosť, keď človek nie je jednoznačný, v srdci. Keď pochybuje v srdci. Čiže ešte raz, ako, ako to človek docieli? Tak, že, uh, tak, že uh, nebude vyslovovať tie myšlienky, hej? Uh, nebude nad nimi meditovať, zaoberať sa nimi, nebude nad tým premýšľať, snívať o tom. Uh, a hlavne neuvedie ich do činu, do skutku. Hej. Uh, uh, čiže keď myšlienky neuvádzame do skutku, keď myšlienky neoblečieme do slov, tak tieto myšlienky zahynú v našej mysli. Majú krátky život. Úplne krátky život majú. Hej. Uh, prídu a odumru. Nezachytia sa. Ale oni sa chcú zachytiť v tvojom srdci, ale to nemôžu bez toho, že by ty si... Preto písmo hovorí, že máme veľkú zodpovednosť Hej, že duchovný boj sa deje v našej mysli, uh, uh, máme zodpovednosť, že čo mu dovolíme, aby sa zakorenilo v našom srdci. Čomu dovolíme, aby prebývalo dlhšie v našej mysli hej, a aby sa zakorenilo v našom srdci. Mhm. Uh, takže keď, keď, keď prídu pochybnosti ohľadom uzdravenia, finančného zaopatrenia, výťazstva nad riechom, e, prídu rôzne strachy. Netreba tieto strachy vyslovovať. Netreba tieto pochybnosti vyslovovať. E, netreba o tom rozprávať. Hej. E, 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 lebo týmto, týmto sa človek upevní v týchto pochybnostiach a začne byť rozdvojený, rozpoltený na všetkých svojich cestách, nestály. E, je našou veľkou zodpovednosťou teda tieto pochybnosti skrotiť, tieto pochybnosti do seba dostať. Čiže na jednej strane nezlaknúť sa, že už som pochyboval, už od pána nič nedostanem, ale na druhú stranu veľmi zodpovedne e, nedovoliť im prebývať nedovolím sa zakoreniť v srdci. Hej. A, a dokonca aj keby sa zakorenili, písmo hovorí, že každá rastlina, ktorú nesadil otec, musí byť vykorenená. Že vďaka pánovi my aj vieme vykoreniť veci. Hej. Čo je ešte kľúčové, keď hovoríme o pochybnostiach, viere, tak som spomínal, že ešte prečítame Rímanom 4. kapitolu. známy príbeh o, o, Abrahamovi, o Sáre. E, prečítam len 19. verš až 21. A neoslabol Abraham vo viere, keď hľadel na svoje odumreté telo, veď mal asi 100 rokov a na odumretý život Sárin. O zaslúbení Božom nezapochyboval v nevere, ale utvrdil sa vo viere, vzdávajúc Bohu slávu, vzdávajúc Bohu chválu a pevne bol presvedčený, že ten, kto dal zaslúbenie, môže ho aj uskutočniť. Preto sa mu to počítalo za spravodlivosť. Amen. E, tento preklad hovorí, o zaslúbení Božom nezapochyboval v nevere, ale utvrdil sa vo viere, vzdával Bohu slávu. Myslím, že ekumenicky hovorí a tak vzdával Bohu slavu. Že upevnil sa vo viere a tak vzdával Bohu slavu. Ale v podstate to, čo je v origináli napísané, a myslím, že aj profesor Roháček to tak prekladá, je o zaslúbení Božom nezapochyboval v nevere. Kde sme? O zaslúbení Božom nezapochyboval v nevere, ale utvrdil sa vo viere, vzdávajúc Bohu slávu. Čiže on nezapochyboval, premohol pochybnosti, upevnil sa vo viere, ako vzdávajúc Bohu vďaku, vzdávajúc Bohu chválu. Hej. Toto, je, toto je dôležité, aby, aby keď vidíme, keď nás diabol chce oklamať, alebo naše fyzické zmysly, okolnosti, že veci nefungujú, Potrebujeme dôverovať tomu, že veci fungujú, lebo to hovorí Božie slovo. A máme dve možnosti, ktoré môžeme. Hej, buď budeme vyznávať Božie slovo, hovoriť ako Ježiš je napísané a budeme prehlasovať Božie zasľubenia, alebo môžeme ich obliezť do modlitby, do vďaky vzdania, do chvály a môžeme chváliť a ďakovať pánovi a postaviť sa na pravdu Božieho slova. Hej. Čiže... Tu vidíme, toto je tiež jeden spôsob, ako bojovať s pochybnosťami, je ďakovať Pánovi, že tie veci už máme, napriek tomu, že ich nevidíme. Čo je samotná podstata viery? Hej? Že príjmame veci vo viere a vieme, že už ich máme vierou, hoci ich nevidíme. Hej? Niekto povedal, no, ale ako môžem veriť, že ich mám, keď ich nevidím? Veď práve preto musíš veriť, lebo ich ešte nevidíš. Máš ich, ale ich ešte nevidíš, preto musíš veriť. Keby si ich už videl, už nemusíš veriť. Hej? Takže na čo by bola potom viera? Takže viera je na to, keď my vierou veci príjmeme, ale ešte ich nevidíme. A tu je miesto, kedy vznikajú pochybnosti. Keď to, čo, to svedectvo, ktoré dávajú naše zmysly, hej, to, čo vidíme, to, čo počujeme, to, čo zakúšame napríklad tú bolesť, alebo tie okolnosti, ktoré sú okolo nás, uh, alebo tie správy, ktoré prichádzajú, sú v prikrom rozpore s tým, čo hovorí Božie Slovo, sú v rozpore s tým, čo hovorí Božie Slovo. A človek, uh, aby vedel nepochybovať, musí byť človekom, ktorý rozhodne sa konať rozhodne. Hej? Musí byť rozhodný v tom, že postaví svoj život na Božom slove, že vyvyši Bože slovo nad každú okolnosť svojho života, že nenechá sa sklatiť tým, čo vidí. Ako Peter, hej? on začal vo viere. Začal chodiť, to bola veľká viera. On začal chodiť, ale Ježiš hovorí, že bol že maloverný, lebo jeho viera bola krátka, krátko trvajúca. Prečo? Lebo začal pochybovať. Prečo? Lebo videl veľké vlny. Lebo cítil ten vietor, hovorí písmo. Videl tie vlny. A tak vzniká pochybnosť, že človek sa zameria na to, čo vidí viac, viac dôveruje tomu, čo vidí, viac dôveruje svojim zmyslom, okolnostiam, bolesti, správam od ľudí, ako tomu, čo hovorí Božie Slovo. A človek nevie prekonať pochybnosti, alebo určite ostane otrokom pochybnosti, pokiaľ nevyvyši Božie Slovo nad zmyslové poznanie. Poznanie viery, pokiaľ nevyvyši nad zmyslové poznanie vo svojom živote. A Zoberme si napríklad, keď o tom hovoríme, o tom zmyslovom poznaní, zoberme si známy príklad Davida Goliáša. Hej. E, e, čítame, že predtým, než prišiel David na scénu, tak e, Goliáš 40 dní hej, e, urobil 40-dňovú konferenciu e, pre Izraelčanov, konferenciu neveria pochybnosti a... 40 dní ráno a večer, písmo hovorí, im robil prednášky kázania, postavil sa do údolia, zišiel do údolia a, a kričal to na Izraelcov a, a rúhal sa Bohu, vysmieval sa arogantne z Izraelcov a hovoril, no keď ste takí, pošlite nejakého bojovníka, hovorí, ja som tu za vhlištinou pošlite jedného a my si pomeriame sily, ak to zvyťazí, ten bude výťaz. Hej. A naháňal im strach, lebo mal vyše troch metrov, hej, vyše tri metre, mal obrovský štít, obrovskú kopiu, štít mu niesol, tam pobehoval pred ním nejaký e, diakon hej, a, a, nosil mu štít. A písmo hovorí, keď to čítate pozorne 17. kapitolu, prvetný Samuel, že Izraelci, keď toto videli, keď toto videli, prelakli sa a nikto sa neodvážil čeliť Goliášovi. Ako aj Peter, on chodil vo viere, ale keď videl, hej, povedzme, nie je problém vidieť. Aj, aj Abraham, o ktorom sme čítali, on videl svoje telo v zrkadle, povedzme, hej, obrazne. Videl te tu sáru, hej, že už proste... Sú za Zenitom obaja. Hej, proste e, vek, že majú okolo 100 rokov, e, že už proste e, sa ten vek prejavil aj na ich tele. Ale písmo hovorí, že, že napriek tomu, že hľadel na odumretý život cárin a na svoje storočné telo, nezapochyboval v nevere, lebo jeho pohľad bol pohľadom viery. On pozeral na situáciu pohľadom viery, hej, Uh, uh, takisto ako keď prišiel Dávid, videl toho istého Goliáša, ale videl ho z pohľadu viery, lebo on kráčal s Bohom. On pozrel z pozície víťazstva. On, on, on pozrel z tej pozície ja a Boh. Hej? On hovorí, kto je ten neobrezaný filištinec? Hej. On nechcel len, že, čo, že je neobrezaný. Hej? Proste, tým chcel povedať, že čo tento filištinec vedú, nemá zmluvu s Bohom. Ja som obrezaný, ja mám zmluvu s Bohom. Vidíte, zase je to o identite. On si bol vedomý toho, kto je v Bohu, že má zmluvu s Bohom, že on je obrezaný a hovorí, že kto je ten neobrezaný filištinec. Hej. Čiže on pozrel na veci z Božej perspektívy cez zmluvu s Bohom. Hej. On videl toho istého obra, ktorého videli uh, uh, Izraelci. Hej. To je to, keď hovoríme o vyzvedačoch, hej, ktorých môžeš poslal. Takisto aj tí desiatí špehovia, tí vyzvedači, aj tí dvaja, Jozu a Kaleb, videli tých istých obrov. V podstate priniesli tú istú a zároveň úplne inú správu. Hej. Tí vyzvedači hovoria aj tí desiatí, aj tí dvaja, že áno, sú tam obrovia, sú tam obrovské opevnené mesta, tá armáda je vycvičená, je silnejšia ako my, ale teraz tí, o ktorých písmo hovorí, že priniesli zlú správu, oni nepriniesli, tá správa nebola zlá, pretože pomenovávala fakty. Zlá správa nie je to, že ti príde diagnóza, hej, že človeku teda nie tebe. Človeku príde diagnóza, že má rakovinu. Človeku príde nejaká ťažká diagnóza. To nie je zlá správa. Zlá správa je, keď ty povieš, mám nevyliečiteľnú chorobu. Mám... V toku. A lekári povedali, že do troch mesiacov nedožijem. Hej. E, to, ten kontext, do ktorého dáš tú správu, ten je zlý alebo dobrý. Hej. Čiže tí dvaja tiež povedali, áno, sú tam obry, Jozu a Kaleb nepopreli, oni nepovedali, ale aký obry, to sú takí, sú trošku vyšší od nás, ale to nie sú žiadni obry. Proste, no, sú tam trochu, hej, sú tam hradby, ale tak ten materiál je taký slabší na tých hradbách, Proste nezľahčovali situáciu, pomenovali situáciu, nepopierali fakty, nepopierali situáciu, ale pravda Božieho slova je väčšia a vyššia a silnejšia než všetky fakty a reality okolo teba. Tá realita v Kristovi je silnejšia, a e, oni hovoria, áno, sú tam obry, ale na rozdiel, tá zlá správa hovorila, áno, sú tam obry, sú tam opevnenia, my tam nemôžeme ísť. My tam nemôžeme ísť, nemôžeme si to dovoliť. Zostaňme tu, zomrime na púšti, zostaňme tu, vraťme sa do Egypta. Hej? Ale tá dobrá správa bol, bola, áno, sú tam obry, sú tam opevnenia, je to silnejšia armáda ako je naša, ale s nami je Boh a ich opustila ich ochrana. Uh, natrieme si ich, stanú sa ne títo nepriatelia sa stanú našim chlebom, stanú sa našim pokrmom. Poďme, smelo, dobijeme tú krajinu. Čiže nepopreli fakty, ale pozreli hej, inými slovami. Uh, inými slovami. Tá správa, ktorú priniesli tí desiatí vyzvedači, bola plná pochyb a to ešte bolo len pokušenie pre Izrael, aby pochyboval. Izraelci tu mohli odolať a mohli jednať na základe tej dobrej správy, ktorú priniesli tí dvaja, na základe viery, ktorú v sebe mali, lebo oni mali v sebe vieru. To je zasa to, čo som hovoril, ten princíp, že oni vo viere došli až tam, oni vo viere vyšli z Egypta. Oni mali vieru, ale zrazu tá správa plná pochyb ich donútila, a kedy začali pochybovať? Vtedy, keď začali reptať proti Možišovi Aronovi v 14. kapitole, keď sa začali búriť, keď povedali, nie, nepôjdeme, my tu zostaneme, my tu radšej zahynieme a začali sa búriť a chceli kameňovať Mojžiša. A potom Boh hovorí, dobre, tak ako ste hovorili pred mojou tvárou, tak ako ste sa rozhodli, lebo oni sa rozhodli, nie, nepôjdeme. Je rozdiel, keď má niekto slabú vieru, a povie, páne, verím, pomôž moje nevere. A má slabú vieru a snaží sa ísť vo viere. A je rozdiel, keď niekto sa postaví do pozície viery, zatne sa v tvrdošinnosti a rozhodne sa jednať v nevere. Proste príjme, hej, tú platformu nevery, pochybnosti. A... No, čo chcem povedať, aj David videl toho obra, videl tú realitu a teraz neprišli pochybnosti na Davida neprišli pochybnosti na tých 12. Diabol mal dovolenku. Hej. proste e, e, hovorím, množstvo emocií, množstvo, množstvo tlaku v človeku je, pochybnosti, ale Dávid, a čo robil Dávid, chcem, aby sme sa od neho naučili ako jednať s pochybnosťami. Moja otázka je, Dávid nemal pochybnosti? Moja otázka je, tí dvaja Jozu a Kaleb nemali pochybnosti? alebo lepšie sa opýtam, neboli pokúšaní, aby pochybovali? Nestrilal na nich diabol tie ohnivé šípy pochybnosti, tie emócie im nedával, tie myšlienky? určite, že dával. Keď Ježiš s tým musel bojovať na púšti, keď jeho diabol sa snažil spochybniť, určite tie myšlienky mal aj Dávid, mali aj títo dvanácti, aj tí dvaja, ktorí sa rozhodli stať na dobrej strane, na strane viery, pravdy Božieho slova. A ako jednal Dávid? Hej. Dávid, keď prišla tá správa strachu, tá správa manipulačná, arogantná, tá, tá, tá správa plná strachu, plná emocií, proste, ktorá niesla v sebe obrovskú dávku pochybnosti. Hej, to, čo Goliáš kričal, hej, e, tie pochybnosti, ten strach, proste, tie, tie, kričia, tak ako Goliáš kričal, kričia, že kto si ty, e, ty červ malý, e, e, proste, e, kto si ty... Č, tohto psa, čo som ja pes, že ste tu na mňa poslali tohto malého s palicou, pubertiaka proste, že, že č, kto si ty myslíš, že si? Hej? začal, ako aj izraelskú armádu, aj, aj Davida začal ponižovať, opovrhovať ním. A začal ho dokonca preklínať svojimi bohmi. Hej. Proste obrovská duchovná sila, duchovný tlak, čarovania hej, tam pôsobil. A čo robil David? David urobil dve veci. Čelil pochybnostiam, čelil strachu. Hej. Nepovedal, dobre, dobre, beriem time out, beriem si, beriem si pauzu, musím porozmýšľať, Nepovedal si, idem sa modliť, idem sa postiť, idem... Nie, on žil s Bohom. On bol plný viery. On chodil s Bohom. Hej, ale nedovolil ne tým pochybnostiam zakroniť sa v sebe. A ako nedovolil tým pochybnostiam zakroniť sa v sebe? Tým, že povedal doproti smeru. Ako Ježiš povedal, oproti tomu, čo hovoril Satan, Ježiš povedal, ale je napísané. Nechal diabla povedať to, čo povedal Ježiš, ale čelil tomu a povedal, že je napísané. A takisto Dávid začal kričať rovnako intenzívne na nepriateľa a povedal, tak ako si sa dnes rúhal Bohu, dnes nie ty moju, ja tvoju hlavu a tvoje telo a telo filištinských bojovníkov vydám šelmám zemským a vtákom nebeským. Dnes s tvojim vlastným mečom ti otnem hlavu, lebo hospodin ťa vydal do mojich rúk, hospodin, ktorému si sa rúhal. A potom robil jednu vec, rozbehol sa voči nemu, hej, proste nedal miesto pochybnostiam. Nezačal zvažovať, hej, nebol vo svojom počínaní taký rozdvojený, nestály, ako ten muž, o ktorom píše Jakub. Nestály, rozdvojený vo svojej mysli, že ah, rozbehol sa, zastavil sa, porozmýšľal, alebo tak neisto išiel oproti, nie, išiel vo všetkej istote. Odmietol pochybovať, ale neznamená, že nebol pokúšaný k pochybnostiam. Odmietol sa poddať tým pochybnostiam a preto zvyťazil. A preto jeho viera fungovala. Preto jeho vyznanie viery fungovalo a dostal ináč presne to, čo vyznal. Preto jeho viera fungovala, preto pochybnosti ho nezastavili a do tohto ťa chcem povzbudiť, že keď príde ten príval šipov nepriateľa, ako použiješ štít viery tak, že začneš ty hovoriť proti tomu. E, napríklad, keď prichádzajú pocity e, zahriešnenia, odsúdenia, hej, možno si zhrešil, možno si padol, ty sa potrebuješ postaviť a musíš povedať nie, nie. Aj keby som sedemkrát padol, ja povstanem kvôli Božej milosti. Ja som očistený krvou baránka. Áno, zrešil som, ale príjmam odpustenie. Vyznal som svoje hriechy, ako je napísané. Je napísané, že pán je verný a spravodlivý. A keď vyznávame svoje hriechy, on nám odpúšťa, jeho krv nás očistuje. Som spravodlivosťou Božov Kristovejšovi a nie to už viac odsudenia. Hej, ideš sa modliť za chorého, ideš kazať evangelium a Satan ťa chce dostať do, pocitu, do, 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 životného pocitu slabosti, frustrácie zo seba samého, chce ti ukázať, aký si nehodný, ale ty stojíš na tom, ja som nové stvorenie v Kristoviešovi. Aj keď som padol, pán mi odpustil. Ja som silný nie kvôli sebe, ale kvôli Svetému Duchu, ktorý je vo mne. Aj keď som slabý, moc Božia sa dokonáva v mojich slabostiach. A potrebuješ hovoriť v súlade s Božím slovom. Potrebuješ povedať, je napísané. A potrebuješ to povedať v autorite, nahlas, v smelosti, s istotou, s presvedčením, zo svojho ducha, zo svojho vnútra to vypovedať. Aj keď v cirkvi vyznávaš Božie Slovo, aj doma, keď vyznávaš Božie Slovo, keď sa modlíš, potrebuješ sa modliť silno, z ducha svojho to vypovedať, v autorite to povedať. A to sú dôležité veci, to sú kľúčové veci, bratia a sestry. A potom potrebuješ smelo jednať a ísť do akcie. Hej. Uh... Diabol ti chce povedať, nie, nie, nemôžeš ísť. Hej. Proste teraz, tak ako Ježiš hovoril, že príde vlna za vlnou, hej, prídu rôzne vlnobytia hej, a, a, príde strach na národy, príde mor, príde nákaza. A toto zažívame. Hej. Nielen tsunami, o takej vlne Ježiš prorokoval, ale vieme, že teraz sú rôzne vlny. Hej aj v tejto epidémii a, a, a naozaj, národy sú pokryté strachom, hej. Strach ide z masmédy, strach ide z medziludských rozhovorov, z komunikácie a m, teraz je kľúčové, ako tomu čeliš, hej. Je potrebné, ja sa napríklad chcem spýtať, čomu veríš? Bojíš sa? Obávaš sa? A, a, buď žiješ v strachu, buď žiješ vo viere, buď sa podaš pochybnostiam. Samozrejme, proste ti bude stále hovoriť. Pôjdeš von, stretneš sa s ľuďmi, covid príde na teba, korona príde na teba, proste, ale ty potrebuješ jednať ako Dávid. Potrebuješ smelo povedať, čomu veríš, potrebuješ jednať smelo vo viere, nebať sa. Hej. Potrebuješ, aby pochybnosti nezvyťazili, potrebuješ sa stotožniť smelo, nekompromisne s Božím slovom. Zaviazať sa Božiemu slovu. Preto má mnoho ľudí pochybnosti, lebo sa nerozhodli zaviazať sa spolu pevne s Božím slovom, s Božimi zaslúbeniami. Čo to znamená? Hej. Človek musí mať bod vo svojom živote a potom ho udržať, keď povie, ja sa rozhodujem veriť všetkým božím zaslúbeniam. Všetky božie zaslúbenia stiahujem na svoj život. Hej, neplatí to tak, že všetky naraz stiahneš, ale vždy, keď Boh tebe hovorí, vždy, keď čítáš. Sťahuj to do svojho života, príjmaj to, vyznávaj to, stotožni sa s nimi. Ale maj ten postoj, že ja verím všetkému, ako vyznal Pavol, ja verím všetkému, čo je napísané v žalmoch a v prorokoch. Verím všetkému, čo je napísané v listoch apoštolov, v evaneliách. Verím tomu, čo je v písmach. Verím, že sú vdychnuté Bohom. Verím, že Boh bdie nad svojim slovom, aby ho vyplnil. Verím, že, tak ako je napísané, že jeho slovo úspešne spraví všetko, čo vyšlo z jeho úst úspešne spravi a vykoná to, čo má byť vykonané. Božie slovo sa nevráti späť na prázdno, ale úspešne spravi a vykoná. On bde nad svojim slovom. Hej. A napríklad je potrebné aj v tomto čase, v ktorom žijeme, veriť. Hej. Veriť napríklad Žalmu 91. Odporúčam túto vakcináciu. Nevrávim, že Boží človek nemôže zobrať inú vakcínu. To je vec každého osobne to je vec každého človeka, ale k tomu sa nechcem vyjadrovať. Ale určite odporúčam každému jednému vakcínu Žalm 91. Prečo? Lebo obrovské dávky strachu, hej, e, obrovské dávky strachu sú, sú, všade vo vzduchu. Hej, a ako človek e, môže žiť tak, aby nepochyboval, tak, že ako Abraham začneš chváliť Boha prisvojíš si žalm 91, v prvej osobe ho budeš vyznávať, budeš sa ho modliť hej, a príjmeš tie zaslúbenia. ako je napísané, nočného postrachu sa nemusíš báť. Hej, ani strely, ktorá lieta vodne, ani moru, ktorý sa vleče v mrakote, ani nákazy, ktorá na poludne pustoší. Nech ich padne tisíc po mojom boku a tisíce po mojej pravici, ku mne sa to nepriblíži. Keďže hospodin je moje útočisko, postavil som si najvyššieho za príbytok, nič zlé sa mi nestane ani rana sa nepriblíži k môjmu stanu. Halleluja Po levoch a zmiach budeš kráčať. Pošliapeš leviča i draka. Vyslobodím ho, lebo sa ma pridrža. Lebo láskou sa vynie ku mne. A ochránim ho, lebo pozná moje meno. Nasytím ho dlhým životom. Amen. A k tomuto veríš, ak toto príjmeš, ak sa s týmto stotožníš, ak toto bude tvoje smelé vyznanie, tak sa ti stane podľa slova. Stane sa ti podľa tvojej viery, stane sa ti podľa Božieho slova. A tu už budem končiť postupne, ale chcem ešte vyriešiť jednu vec, lebo minule mi niekto hovorí, že, že ale... Tak sa pozdial úprimne so mnou, hovorí proste, že, ale, že jeho práve to vedie do pochybnosti, že, že napríklad aj hovoríme, že žám 91 ochrana a pritom je toľko kresťanov, ktorí, ktorí dostali COVID. Hej, a dokonca aj, aj aj ťažkým priebehom, hej, to išlo v ich živote. A tu chcem povedať e, niekoľko dôležitých vecí. Hej. Lebo čo privedie mnohých ľudí do pochybnosti je to, že vyvyšia ľudské skúsenosti nad Slovo Bože. Ľudské skúsenosti nikdy nebudú v úplnom súlade s Božím Slovom. Hej. E, e, napríklad, hej, napríklad... Človek povie, že, že ako, ako, ako mám veriť, keď ten a ten človek je aj ten a ten kazateľ, napríklad nielen na COVID, ale zomrel na takú a takú diagnózu. Hej. E, v prvom rade niektorí ľudia zomrú, dostanú choroby, nezažijú prosperitu vo svojom živote, čokoľvek nestane sa im podľa Božieho slova, alebo napríklad boli zle vyučovaní, prijali zle vyučovanie zlú doktrínu. Hej. Uh, niektorí ľudia naozaj verili, išli na cestu viery, ale niekde sa otvorili pochybnostiam. Hej. Niekedy vôbec tomu nerozumieme a preto my ani nemáme takto ľudí súdiť a premyšľať. Hej. Proste je to medzi nimi a medzi Bohom. Hej. Napríklad ja som počul niektorých ľudí povedať, že no, viem, že som dostal COVID preto, lebo v tej prvej fáze to nebolo nič také vážne, ako je teraz tá britská mutácia. Ja som to ani nejak sa nad tým nezamýšľal, nebral som to vážne. A proste bolo mi to jedno, lebo vedel som, že to ľahko prekonám, som mladý, hej, proste a som to neriešil, hej. A proste e, dostal COVID, hej. Alebo zase iný kresťan odpovedal, že, že dobre, jedna vec je, že som to dostal, ale vďaka pánovi, ako ľahko som to prekonal, hej, proste. No ale potom ten brat mi hovorí, ale sú ľudia, ktorí, ktorí, ktorí sú kresťania ťažko to prekonávajú. Hej. A proste to je realita. A realitou je aj to, že na nejaké iné nemoci, hej, aj ľudia zomreli v minulosti a aj na túto nemoc, ale to neznamená, že Božie slovo není pravdivé. Hej, e, to neznamená, čo chcem povedať. E, poprvé, my sa učíme vždy chodiť vo viere. Čiže môže sa nám stať, že proste v tom, ako sa učíme chodiť vo viere, že proste človek môže zlyhať, alebo ako Peter chodil po vode, prišli pochybnosti, hej, a dobre. Ale to neznamená, že spochybním Bože Slovo. Čiže čo chcem upozorniť? To, že, že kresťania niekedy ochorejú, to, že kresťania niekedy zhrešia, neznamená, že nemáme e, autoritu nad hriechom, že hriech kráľuje nad nami. Písmo hovorí, hriech nebude kráľovať nad vami. Hej. Kto zomrel s Kristom, zomrel hriechu raz navždy vždy a hriech už nebude kráľovať v jeho živote. Inými slovami, môžeš poraziť každý hriech. Ale práve pochybnosti vznikajú tak, že diabol niekedy ľuďom poukazuje, ale pozri sa, čo sa stalo v živote toho kresťana, alebo čo sa stalo v tvojom živote. Hej? Ty tu vyznávaš, že môžeš poraziť hriech, ale pozri sa. Hej? A to je, človek ostane v tom kolobehu prehry a porážky, lebo uh, keď padne do hriechu, diabol znova uh, mu poukáže na ten pad do hriechu. Hej? A naopak človek musí začať, musí preťať ten kolobeh porážky, musí začať pozerať na pôvodcu autora, dokonavateľa viery na Pána Eša Krista, musí pozerať na Božie slovo, hej, aj keď sú vlnobite, aj keď sú vlny, aj keď sú pokušenia, proste dokonca, aj keď človek zlyhal, padol do hriechu, prvú vec, neď ako vyzná hriech, príjme odpustenie, prvú vec musí povedať, že pohrda tým pádom, a taký postoj potrebuje zaujať, nie že to musí povedať, že on pohrda tým pádom, aj tým zlyhaním a znovu príjma štandard Božieho slova, že ja nemusím hrešiť, že som víťaz nad hriechom, kráľujem vo svojom živote, hriech nekráľuje nado mňou, lebo som prijal Božiu milosť, lebo som zomrel s Kristom na kríži, Kristus žije vo mne, väčšie je ten, ktorý je vo mne a všetko je možné tomu, kto verí. Ja už nemusím hrešiť a ja už nemusím padnúť do tohto hriechu. odčiati ja ti ďakujem, že ty mi dávaš víťazstvo. A keď znova padne, znova môže vyznať hriech a, a znova sa môže postaviť, ale žiaľ, ľudia pozerajú mnohokrát na tie svoje zlíhania opakované. Viac než pozerajú na Božie Slovo a z toho prichádzajú pochybnosti. Hej. Čiže moja rada je, hej. alebo ja to poviem takto, čo, čo nejak, verím, že mi ukázal Duch Svety v tieto dni a čo ja radím napríklad aj ľuďom, ktorí, ktorí prekonali COVID, hej. Dôležité je, ako zareagujeme, aby v budúcnosti to diabol nemohol, a nech prekonaš akúkoľvek chorobu, alebo padneš do hriechu, alebo niečo zlé sa ti stane, ty môžeš vždy, diabol ti vždy povia na to poukáže iní ľudia, aj ty sám môžeš tak reagovať, že začneš pozerať na tie zlyhania, ale proste zlyhania sa dejú. Hej. Ale my môžeme vždy znova, znova povstať, prijať Božú milosť a víťazstvo je práve v tom, že sa stotožníš s Božím slovom a znova uchopíš Božie slovo a znova bojuješ dobrý boj viery. Proste nestotožníš sa s tým pádom, s tým zlyhaním, ale stotožníš sa s víťazstvom, ktoré máš v Kristovi. Do toho vás povzbudzujem. Čiže prvé, keď človek vyzdravie a dostane sa z choroby, prvé, keď sa dostane z pádu do hriechu, prvé... Potrebuje, potrebuje znova vyznať, ja tomuto verím. Hej. Ja verím tomu, že nič zlé sa mi nestane. Hej. Nič zlé sa mi neprihodí. E, e, Nesme človek pustiť tú pochybnosť do svojho srdca. Hej. Ja vyznávam, že nič zlé sa mi nestane, nič zlé sa mi neprihodí. Ani rána sa nepribliží k môjmu stanu. To je úžasné zaslúbenie. Veríš tomu, bratu sestro? príjmaš to do svojho života, môžeš to smelo vyznať, nič zlé sa mi nestane. No. Minule som išiel do Lidla, zaparkoval som v Lidli a e, pred Lidlom, teda, išiel som do Lidla, vrátil som sa a e, prednes sklo, sklo, svetlo, proste e, rozbité. Niekto išiel s, koč, s košikom a plným buchol do toho zrejme, rozbil to. Hej? Nič zle sa mi nestane. To, to není košer. Hej. Toto, tak, toto, tak, nemá byť. A ja vyznám, že nič zle sa mi nestane. Hej. A, a, dobre, a toto sa stalo. Hej. Uh, a teraz je otázka, a to som takú prkotinu vedol. Hej. Nedávno mi niekto hovorí, a ty vyznávaš ochranu v Žalme 91, no ale pamätáme si, keď, keď si letel po pridialnici 10 metrov proste, hej, keď, keď som nabehol na vodu, hej, e, išiel som trocha rýchlejšie, akurát začala búrka. Pravdou je, že vyhodilo ma, vyhodilo ma e, e, z diálnice, hej. Letel som, potom som to odrátal, vyše 10 metrov, hej. Ale, ale ja hovorím tomu človeku, ale prvé, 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 čo vo mne sa zoplo podvedome, bolo žam 91. A ja viem, Neviem to vysvetliť ako. Hej. V tom nevieš ani povedať, vieš akurát zakričať na pána, meno Ježiš. Hej. Alebo, ale u mňa sa to udialo tak, že vtedy, behom sekundy, ako srdce, duch človeka, je to možné v duchu človeka. V mysli človeka to asi nie je možné, ale v duchu človeka, behom jednej, dvoch sekúnd, úplne ako by sa mi prehral celý Žalm 91. Stotožnil som sa s ním a vedel som, že som v Božej ochrane. Ja som toľko odišiel od tých vetrolámov, čo sú tie dreva, tam boli nastohované. Hej. E, e, niekoľko centimetrov popri tom som, že som do toho nenabúral, stočilo ma to späť na diálnicu, žiadne auto práve vtedy nešlo. Hej. A naplnilo sa to, že od tebe dá príkaz svoj manielom, aby ťa strážili na všetkých tvojich cestách. Na rukách ťa poniesol, aby si nohy neudrelo kameň. Hej. V podstate ani nič by mi nebolo, Keby tam nebol ten airbag hej? a ne, trošku ma nepoškrabal. Ale čo chcem povedať, čo chcem povedať, priatelia, že niekto to videl tak, že vidíš, vidíš veríš v Božiu ochranu a čo sa ti stalo. Hej? A, a mohol by som sa s tým stotožiť a byť z toho sklamaný, ale ja som to videl úplne iného pohľadu. Ja verím, že mňa vtedy pán ochránil, zachránil mi život, ďakujem pánovi za to. Hej? A ja verím, že preto som prežil, lebo som veril v Božiu ochranu. Hej. Ale niekto povie, ale ten a ten kazateľ zomrel. A ten a ten zomrel na chorobu. Hej. Ja to nepopieram, ja len hovorím, že nikdy ľudská skúsenosť nemôže byť vyvýšená nad Božie slovo. A čím viac budeme veriť v Božie slovo a nenecháme sa ovplyvňovať ľudskou skúsenosťou, či už svojou alebo niekým iným, tým viac sa nám bude diať podľa našej viery v Božie slovo. Hej. Lebo keď človek sa veľmi zameriava na svoje a na skúsenosti druhých ľudí, tak práve vtedy ho pochybnosti premôžu. Takže ja, ja napríklad radím to, aby vždy, keď človek má takúto negatívnu skúsenosť, či už s pádom do hriechu, s chorobou, že prehral niečo a Božie slov sa nenaplnilo v jeho živote, to najdôležitejšie je, aby sa postavil. A ja si myslím, že to je kľúčové pred Bohom. Hej že niekedy ani nerozumieme prečo, že dokonca človek ide vo viere, lebo sa učíme chodiť. Hej. To, čo mu ako rozumie, že je viera, ideme. A predsa veci, ako keby sa zle vyvinuli. Ale ja verím, že kľúčové je, čo vtedy vyjde z našich úst. Ja si myslím, že kľúčové je, keď aj ľudia výjdu hej, z choroby, z pádu, čo vtedy povedia ich ústa. Hej. Lebo vtedy, po tom páde, keď človek vyzná víťazstvo, hej, to môže byť posledný krát, kedy v tom hriechu padol. To môže byť posledný krát, lebo... A nie len to. Ja dokonca ľuďom radím, aj to vám chcem povedať, v krátkosti ešte, lebo už budem končiť, pozdielať sa, je, je v písme princíp odškodnenia, ja to nazývam, alebo kompenzácie odškodnenia. A ja toto verím celým srdcom. Hej. Je to princíp, ktorý môžete vidieť v Možišovom zákone. Je napísané na viacerých miestach, že keď zlodej je pristihnutý pri krádeži, musí, musí, musí vrátiť aj s úrokmi veci, ktoré ukradol. Hej. Napríklad Mojšov zákon hovorí, že keď e, ukradli e, ovcu, alebo ovcu a, bola, a bol prichytený zlodej, musí vrátiť dve ovce. A ešte ovca žila. Hej. Keď e, ukradol ovcu, alebo zabil, usmrtil ovcu a už nežila, tak, alebo predali ju, tak musel vrať teraz neviem, či štvor alebo päťnásobne. Napríklad keď barana, tak štyri ovce, alebo keď, keď býka, tak 5 päť kusov dobytka musel dať, ak už bol mŕtvý. Proste, nechcem mi teraz dopodrobná, alebo v prísloviach je napísané, že keď je zlodej, 6. kapitola to je, keď zlodej prichytený, ako kradol svojho majetku, svojich financií, musí vrátiť sedemnásobne. Hej. Uh, teraz sa nejdem hrať o tie násobky, o to všetko, len chcem povedať určitý princíp. Hej. Človek niekedy padne do hriechu, zlíhač sa týka choroby, alebo padne, hej, alebo zlíhač sa týka uplatnenia autority, proste nenaplní sa Božie slovo v jeho živote, alebo Satan mu niečo ukradne. Uh, a ľudia, ktorí sklopia uši, voju do života plného pochybností a neverí, nechajú sa s tým oslabiť, s tou skúsenosťou, tak čo diablovi bráni znova a znova prísť a plieniť v tvojom živote. Ale ty keď si takým človekom, ktorý, ktorý, ktorý pozná tento princíp a povie, napríklad, rodič, hej, rodič, ktorého dieťa... Ktorého dieťa je vychované v besiedke, je do zasievaná viera a, a prejde ťažšie pubertov a nejaká parta ho zlomí a, a stane sa z neho nejaký motorkár, proste dá sa na alkohol, na drogy, pridá sa k zlej partii, z party ho stiahne. Ale ten rodič môže vojsť do pochybnosti, môže byť plný nevery, môže v nevere volať k Bohu, volať na pána, byť plný nevery, hej? prepadnúť s pochybnostiam, alebo sa môže zoprieť v autorite v mene Ježiš a povedať, nie je satán. Proste nie len, že môj syn sa vráti k pánovi, bude chodiť po Božích cestách hej, a začne vyznávať Božie slovo a hlasnejšie ako diabol kričí do jeho duše, ešte hlasnejšie bude kričať, ten otec, tá matka bude hovoriť, nie, ty pustíš môjho syna. A on bude chodiť po cestách pánových, lebo on je požehnaný, lebo je napísané, uver v pánejša Krista, a budeš spasený ty aj tvoj dom. Je napísané, že slova Bože, ktoré som vložil do tvojich úst, budú aj v ústach tvojho potomstva, tvojich detí a tvojich detných detí. Duch, ktorého som dal na teba, bude na nich. A ty povieš, môj syn, moja dcera sú požehnaní. A to, že by šli do pekla, to nie je požehnanie. Oni nie sú prekliatí, oni sú požehnaní. Oni budú chodiť po pánových cestách. Ja, môj dom, budeme slúžiť pánovi. A diabol, ty si si toto dovolil, tak ty nie že musíš prepustiť mojho syna z tohto gangu, ale celý tento gang, všetkých tých desať chalanov sa musí obrátiť k pánovi. Satan musíš prepustiť týchto ľudí. Hej. A, a samozrejme, človek nejak musí spred pána, uh, musí sa v ňom vyformovať svedectvo. Musí to byť niečo, na čomu vieru dá duch svety. Hej. Proste. Ale... Aj na základe toho, čo ti hovorím, lebo to je princíp z Božieho slova, môže v tebe postať viera, ale, ale chcem povedať jednu vec. Predstav si, že človek takto reaguje. Predstav si, že vždy, keď príde na teba bolesť, vždy, keď prídu príznaky nejakej choroby, vždy, keď príde nejaká diagnóza, tak ty, namiesto toho, aby si sa dal cestou pochybnosti, cestou nevery, cestou ústupu, mrmlania, reptania, hundrania, hovorenia zlých vecí. Utvrdiš sa vo viere, začneš vzdávať Bohu vďaku, ďakujúc Pánovi, začneš hovoriť od, od ti ďakujem, že krvá verany Pánejša Krista ma uzdravili a ti ďakujem, že uzdravenie mi náleží a ja príjmam uzdravenie. A začneš čítať knihy o uzdravení, začneš čítať, vyznávať zaslúbenia o uzdravení a vždy, keď diabol ja uvidí, že vždy, keď na teba zautočí, ty sa ešte viac upevníš vo viere a ideš do protiútoku. A vždy, keď pošle nejakého Goliáša proti tebe, nielen ten Goliáš je skolený, ale celá banda filištinská, ktorá s ním prišla, je, je vyhnaná z územia. Keď diabol nájde kresťana, ktorý na základe svojich zlých skúseností príde do ňoho slabosť, príde do ňoho ústup, príde do ňoho nevera, príde do ňoho pochybovanie, tak rád sa vráti znova a znova, ako midianci sa rok čo rok vracali, aby zobrali úrodu. Ale keď sa vráti do tvojho života a uvidí, že keď ti spôsobí hej, niečo zlé, že v tebe povstane protitlak, že ty o to viac sa upevníš v Božích zaslúbeniach, že ty o to viac začneš vyznávať Božie slovo, o to smelšie, začneš sa posilňovať vo viere. A nájdeš kresťana, ktorý povie, to, že ma diabol skolil s covidom a že som mal ťažký priebeh, Pane, zväčší pomazanie na mojom živote, za to pôjdem a v silnejšej moci budem uzdravovať nemocných. Od tejto chvíle budem sa ešte radikálnejšie modliť za chorých. Keď toto diabol uvidí, ja zvykem povedať, že pôjde odum dál. Keď diabol hľadá, koho by zožral. On musí hľadať. On nemôže len prísť a zožrať, koho chce. On hľadá ľudí, ktorí mu dajú miesto skrze svoje pochybnosti. Ale keď on uvidí, že ty si taký človek, na ktorého keď pritlačí, bude sa správať ako Dávid, ako Jozua Káleb, bude sa správať ako Ježiš, ktorý hovorí, je napísané, tak radšej pôjde odum dál. Radšej pôjde ku kresťanom, ktorí nie sú ľudia viery pôjde radšej tam, kde sú ľudia plní pochybnosti. Bude hľadať, k tomu dá priestor. Takže ty sa dnes rozhodne, ja ťa aby si uplatňoval toto očkodnenie, aby si šel do protiútoku, aby si, bol smelý, odvážny. O čom hovorím? Hovorím o pochybnostiach. Aby si nevošiel do pochybnosti na základe toho, že niečo sa tebe stalo alebo sa stalo nejakým kresťanom okolo teba, Nedovol, aby ľudské skúsenosti či tvoje alebo iných ľudí spochybnili v tebe Božie slovo. Naopak, o to smelšie, o to radikálnejšie previaš svoj život s Božím slovom. Rozhodni sa dôverovať pánovi. A ako som povedal, napriek tomu, že som letel 10 metrov po v ďalnici, napriek tomu, že buchli do môjho auta, poškodili mi aj to, napriek tomu, akákoľvek katastrofa sa mohla stať, nepovedz, že 91 nefunguje. Prepaš, lebo si skončil. Nech sa ti stalo čokoľvek. Môžeš povedať, nerozumiem tomu. Veľa vecí ja nerozumiem. Ale žám 91 funguje. A bude sa naplňať na mojom živote. O to viac sa rozhodujem veriť Božiemu slovu. O to viac sa rozhodujem veriť Žalmu 91. Nič zlého sa mi neprihodí. A nič zlého znamená nič zlého. Ani žiadna rána, pohroma sa nepribliží k môjmu domu, k môjmu stanu. Žiadna povodeň, žiadne tornádo, žiaden zlodej. Ja neviem, nikto nebuchne, Ne, nebude môj dom horieť. A nech sa stalo čokoľvek. A keď aj niekto prežil takéto veci, tak je dôležité postaviť svoj život na Božom slove a nestotožniť sa, nestotožňovať sa uh, s tým, čo sa nám stalo, ale stotožniť sa s tým, čo je napísané v Božom slove, vyznávať to, čo je napísané v Božom slove a náš život čoraz viac sa bude dávať do súladu s Božím slovom. Hej. Čiže, aby som to nakoniec hrnul, je potrebné, je potrebné e, rozoznávať medzi pokušením pochybovať, nenechať sa oklamať, že už si pochyboval a preto nemôžeš dostať veci od pána. A je dôležité nedať priestor pochybnostiam, ale bojovať s pochybnostiami, vykoreniť ich a vzdávať Bohu slávu, držať dobre vyznanie viery. A ja vás veľmi povzbudzujem na Žalm 91, aby ste ho meditovali, vyznavali, aby ste prijali Bože zaslúbenia, aby ste nešli po ten strach, aby sme verili, že ani moru, ani nákazy, čo sa vlečie v mrakote, čo na poludne pustoši, Vidíš, aj Bože slovo hovorí, keby ich padlo tisíc, hej, to, čo je v anelickom preklade, že nech ich padne tisíc, hej, a vôbec nie v cirkvi, hej, nech ich padnú tisíce po mojom boku, desať tisíce po mojej lavici, hej, a brat pozrie na teba, že čo to myslíš vážne. Uh, uh, lepší preklad by bol, keby ich aj padlo tisíc po mojom boku a desať tisíc po mojej pravici, ku mne sa to nepriblíži. Veríš tomu, že k tebe sa to nepriblíži? Vyznávaj to, že k tebe sa to nepriblíži. Postav sa na Božie slovo, Nepochybuj kvôli tomu, kto niekto, čo zažil, alebo čo si ty zažil. Vyznavaj Bože slovo. Stotožni sa s Božím slovom. Ak si aj prekonal COVID alebo inú chorobu, to neznamená, že Bože slovo nie je pravdivé. To dokonca neznamená, že ty si nemal vieru, lebo vierou sa učíme chodiť a naša viera je silnejšia, silnejšia. Aj v týchto skúškach prepalovaná, hej, aby bola ako, ako, ako zlatočisté, Uh, a to, že sa učíme, znamená, keď sa niekto učí lyžovať, znamená, že niekedy aj, aj, aj padne hej, uh, na zadok, ale je dôležité, aby sa znova postavil a aby znova uh, fungoval ďalej. Vyznávaj Bože slovo, vyznávaj Bože zaslúbenia a takto, takto odmietni tie pochybnosti, E, ako písmo hovorí, vzoprite sa diablovi a diabol uteče od vás, tak je dôležité vzoprieť sa, vzoprieť sa pochybnostiam, strachom, strachy, pochybnosti, ustarostenosť, to je diabol. Tomu sa treba vzoprieť. Vzoprieť sa tak, že povieš v mene Pána Iša Krista, pochybnosti, strach, odídete ale vzoprieť sa aj tak, že povieš, že je napísané a budeš vyznávať Božie slovo. Priatelia, týmto som vás chcel povzbudiť. A pozbudím vás aj k zbierke, lebo súčasťou našej bohoslužby je zbierka, takže aj dnes cez QR code e, nejak e, e, elektronicky alebo niekto, kto do obalky dáva, ak už máte vo zvyku, e, môžete e, aj teraz priniesť svoje dary, svoje obete. A mm, nepochybuj, nepochybuj o tom, že princíp desiatkov... Platí. Nepochybuj o tom, že zákon Sejby a žatvy platí. Lebo ako som povedal, ľudia môžu mať zbudovanú vieru, že pán ich ochráni, že pokarha škodcov, že otvorí prieduchy nebies, že pán e, dá mocnú žatvu zo Sejby. Človek buduje vieru, ale ako som povedal, nestačí budovať vieru, ale treba odolať pochybnostiam. Hej. Keď ideš priniesť svoj dár, keď ideš e, poslať svoj desiatok, tak vtedy, vtedy treba odolať pochybnosti, vtedy treba premoť tú pochybnosť a tak, že povieš opak, že povieš to, čo hovorí Božie slovo a tak, že smelo vykonáš ako sa rozbehneš hej, a e, odvážne ideš a urobíš vo vere to, čo je potrebné urobiť. Takže e, nech pán požehná vašu sejbu, nech vám dá bohatú finančnú žatvu a poďme sa ešte na záver pomodliť. Haleluja, nebeský Otče, ďakujeme ti v mene Pána Iša Krista, že máme porozumenie tvojmu slovu, ďakujeme, že aj dnes si nás vyučoval, ďakujeme ti, že sme ľuďmi viery, pane, ďakujeme ti, že aj dneska si nás učil, ako jednať s pochybnosťami. ďakujeme ti, že nás učíš chodiť vo viere, v duchu svetom, Haleluja, pane. A ja sa modlím, pane, aby si požehnal Boží ľud, pane, aby si ich požehnal milosťou, pokojom, prítomnosťou, pane. Modlím sa, aby každý mal dobrý čas, s pánom na každý deň, páne, aby každý deň vedel oddeliť svoj čas na Božie slovo, na modlitbu, posvedcovať svoj život. Modlím sa, páne, aby aj v tieto dni, páne, sme vedeli získať ďalších ľudí pre Krista. Modlím sa, páne, za tých, ktorí uverili, páne, aby sa vedeli upevniť v Kristovi. Modlíme sa, páne, e, e, nech čím skôr je zlomená moc tejto epidémie, nech život sa vráti do bežných kolají, páne. Modlíme sa, nech sa obnoví ekonomika, nech sa obnoví spoločenský život, nech, nech čoraz viac sa môžeme stretávať na bohoslužbách, čoraz viac ľudí, nech, nech vidíme progres aj v tejto veci, pane, požehnaj zhromaždenia, pane, daj nám smelosť chodiť vo viere, pane, aby sme, modlím sa, pane, za každého veriaceho, aby sa nikto nepodával strachu, nevere, pochybnostiam, ale aby každý mohol chodiť smelo vo viere. Halelúja, halelúja, pane. Ďakujeme ti za tvoju nadprrodzenú ochranu. Aj teraz vzývame krv barankovú nad našim životom, nad našim majetkom, nad všetkým, čo k nám patrí. Haleluja. Ďakujeme Ti, Pane, že Tvoja krv nás očistila, spasila, vykúpila a že aj nadprodzenou ochranou nad našimi životmi. Modlíme sa, Pane, za tých, ktorí sú chorí, aby si ich pozdvihol, Pane. Modlím sa modlitbu viery, Pane, aby aj tých, ktorí sledujú, počúvajú teraz a sú chorí, Páne, pozdvihni ich, vzývam meno Pána Eša Krista nad každým, kto teraz počuje môj hlas, nad každým, kto počuje meno Ježiš, ktoré volám, ktoré vzývam, Pane, nech je uzdravený teraz v mene Pána Eša Krista, nech je pozdvihnutý zo svojho trápenia, nech je uzdravený v tom mocnom mene Ježiš. Amen, amen. Takže, bratia a sestry, buďte smelí, buďte odvážni, choďte vo viere a buďme radostní, Buďme radostného srdca, lebo radosť pánova je našou silou. Máte sa dobre. Šalom, šalom.